som doma, kde by som bola, tu ti sedím medzi regálmi. Tu ti takto oddychujem veľa, vody nenamútim, ale to je v móde, ako sa hovorí, vieš, ten, čo nič neurobí, nič nepokazí. Aktivita sa cení, ale netreba to preháňať, chápeš? Ja si myslím, že týmto heslom sa riadi aj náš pán prezident Peter. Ako to bolo? Podrž? Vypadlo mi to. Často ho teraz nevidím, chápeš? Tak je zaneprázdnený, vieš, varenie fázuľovice sa nepýta. A keď aj náhodou má čas, tak veľmi rád ochotne kamarátom pomôže s traktorom. A nezabudnem to dať na sociálne siete, aby sme tu dobráckosť vedeli nacítiť. Najdrhšie platený slovenský influencer. Bisťo, čaj! Ale dobre som. Ďakujem za opýtanie.